Ashwagandha je zaujímavá rastlinka, je to adaptogen a z pohľadu silového tréningu a naberania svalstva ma zaujala štúdia z roku 2015, ktorá bola kontrolovaná placebo skupinou, kde 57 nesilových športovcov bolo rozdelených do dvoch skupín. V prvej skupine boli chlapi od 18 do 50 rokov, ktorí užívali dvakrát denne po 300 mg ashwagandy a zvyšok skupiny tvorili ľudia, ktorí užívali placebo. Táto štúdia trvala 8 týždňov, pričom pod dohľadom trénera trénovali silový tréning, konkrétne bench press sa testoval, leg extensions a celé telo a výsledky boli zaujímavé. Skupina užívajúca placebo sa zlepšila v leg extension o necelých 10 kg a skupina užívajúca ashwagandu sa zlepšila o 14,5 kg. Pri bench presse už to je výraznejšie. Placebo skupina sa zlepšila o 26 kg a skupina užívajúca ashwagandu o 46 kg. A čo sa týka nabratých svalov, tak skupina užívajúca placebo nabrala 1,4 kg svalu v priemere a skupina užívajúca ashwagandu v priemere 5,3 kg, čo je tiež dosť výrazné. Čo je tiež zaujímavé podotknúť je, že u skupiny užívajúcej ashwagandu sa zvýšila aj produkcia vlastného testosterónu, avšak to sú zlomky percent, takže nedá sa to porovnávať s nejakým injekčným testosterónom samozrejme. Čo ešte dôležité poznamenať, obe skupiny mali zakázané užívať akékoľvek ďalšie doplnky výživy a ešte u skupiny užívajúcej ashwagandu sa zlepšila regenerácia. Takže celkovo hodnotím adaptogen ashwagandu ako celkom zaujímavý suplement z pohľadu naberania svalstva alebo aspoň zlepšenia regenerácie a stojí za to otestovať. Samozrejme u každého to môže mať rôzne výsledky, ale verím, že do určitej miery u každého pozitívne. Ak chceš spolu so mnou preskúmať ďalšie doplnky výživy, hoď mi follow a hoď do komentu, čo ťa zaujíma. Ak chceš dobrú pumpu bez stimulantov, mrkni na topset.shop. Čus.